veď je to obyčajné bábo. Neboj sa, on určite vyrastie. A ako krásne spínka a vôbec neplače. Anielici, už dosť! Zabudli ste, na čo nás sem nebeský Otec poslal? Aby sme ľuďom oznámili, že sa narodil Spasiteľ. Choďte, zobuďte ľudí a oznámte im túto radosnú zvesť. Pastieri, stávajte! Čo sa to deje? Celý deň som drela ako kôň a ani vyspať sa poriadne nemôžem. Ale Hugo, nenechaj sa vysmiať. Ty, že si hrel? Veď keby si nemal dúča, všetky ovce sa ti rozprchnú. Veď ty si sa len zemi vybrala na lúke. Čo tak skoro putošíte, veď je ešte noc? Chlapci, pozrite sa, aká veľká žera je nad Betlehemom. A ty si kto? Som Boží posol a prišiel som vám zvestovať veľkú novinu, že sa v Betleheme narodil Spasiteľ. Rýchlo, choďte sa mu aj vy pokloniť. Ja som len chudobný pastier a nemám žiadne bohatstvo. Vezmi si aspoň tento kúsok syna, aby si nemal hlad. A my My ti nesieme kúsok syna.